Takže ahojte všetci, na Slovensku sa znovu spúšťa Hubárska mánia a ja vás tým pádom vítam pri novom videu po veľmi dlhej dobe. Je to snáď vyše 2 mesiace, odkedy som vydal nové video, odtedy som vôbec nebol v lese. Nakoľko by to nemalo zmysel a v tom lese by som nič nenašiel, okrem samozrejme čerstvého vzduchu a nejakého zdravého pohybu, ktorý sa samozrejme tiež vždy zíde. Ale dnes som tu za iným účelom, dnes som prišiel hľadať hríby, ktoré začínajú po Slovensku hojne rásť a tak som si povedal, že musím nejaké nájsť aj ja. No a som už nejakých 50 minútiek v lese a predo mňou sa nachádza prvý úlovok dnešného dňa. Je to takýto malý dubáčik, pozrite sa naň, osvietený ranným slnkom. A naozaj nádherný kúsok, som veľmi zvedavý, či budú alebo nebudú červivé, keďže počul som, že napriek tomu, že už je jeseň a už aj celkom chladná časť jesene, tak vlastne, že tie hríby stále bývajú červivé, hlavne teda tieto dubové. Čo sa týka potom smrekových vlastne v tých vyšších polohách, tak tie nie. A tu dole na juhu sa vraj stále vyskytuje nejaká červivosť, takže hneď sa na to môžeme aj pozrieť. Krásny kúsok. Naozaj nádherný, je pevný. Vyzerá to, že tento by veľmi červivý byť nemal. Ono to často na tom hríbe už cítite, že vlastne ho zmačknete a je celý meký, keďže vlastne je celý červavý, celý deravý. Takže to väčšinou už na ten prvý dotyk dosť cítiť. Ale tento si myslím, že bude dobrý. Tak ľudia, ako som vravel, tak tento dubak červivý nie je. Nie je tu ani jedna jediná dierka od červíka. Takže paráda. A tá vôňa je neskutočná. Určite to poznáte. Tieto dubové, oni majú naozaj neskutočne nádhernú vôňu. To je taká ako keby oriešková aroma. Ono každý tento hríb, či už je to vlastne hríb bronzový, potom hríb sosnový, ktoré budú práve teraz na jeseň rásť, určite sa pôjdem pozrieť aj do lokalít, kde zvyknú rásť práve tieto sosnáky a potom vlastne taktiež hríby smrekové, tak každý jeden z týchto hríbov má odlišnú arómu. Hoci sú si veľmi podobné, v kuchyni sa využívajú úplne rovnako a vlastne i tá ich ako keby hodnota je taká istá a vlastne ľudia ich všetky považujú za dubáky, ale každý jeden sa trochu líši tou arómou. Mne dajme tomu hríby sosnové mi prídu, že majú tú arómu až takú železitú miestami, ale dubák ju má takú nádherne orieškovú. Naozaj vonia neskutočne. Škoda, že ho síce môžem natočiť, môžete počuť môj komentár, ale nemôže, keď cítiť tú vôňu. Tak si tu chodím týmto nádherným slnečným lesom a pozrite sa, čo tu mám. Ďalší nádherný dubák. Sice menší, není sú to nejaké veľké kúsky, ktoré vám za chvíľu zaplnia košík, ale o to sú krajšie. Sice vidno, že trošku sa tu slimáky stále činia, napriek tomu, že je už jeseň, v podstate už aj taká pokročilejšia za chvíľu, aspoň minimálne podľa tých teplôt. Keďže dnes ráno bolo už naozaj chladno, teploty už išli k nule, takže tak. A tu je ďalší kúsok. Pozrite sa naň. Naozaj je nádherný. Sú to pevné hríby. Naozaj zdravé. Veľká radosť. A pozrite sa. Kúsok od seba. A majú úplne odlišnú farbu klobúku. To je naozaj zaujímavé, podľa čoho sa tie hríby sfarbujú. A sú to nádherné kúsky. A veľmi tešia po takej dlhej dobe. Tak teraz som dlhšiu dobu blúdil lesom a nenašiel som nič, asi nejakú polhodinku, ale znovu som sa vrátil na také presvetlenejšie miesta a tu máme takýto celý obžratý dubák. No tie slimáky mi stále dávajú, aj napriek tomu, že už je dosť chladno, ale tu vyššie máme
A to je dokonca dvojica. Ľudia, pozrite na nich. Tí sú nádherní a hlavne tento vľavo. Pozrite, ako má dlhočkánsku, dlhočíznu stopku. Aj tento jeho kolega. Celkom pekný, akorát trošku zošrotovaný od slimákov. Ešte aj tu máme jedného drobca. Takže takáto utešená štvorica dubákov. Snáď ich tu bude aj viac. Tak prešla len malá chvíľka a ja už vidím ďalšieho krásavca. Pozrite sa na ňo. Je to veľmi pekný hríb bronzový. Dokonca vidíme, že z neho vyrastá aj takáto huba. Pozrite sa naň. To je krásny kúsok, taký macko. Poriadna stopka. A tu dokonca z dola vidíme, že k nemu, alebo dokonca ako keby aj dva ďalšie, sú k nemu takým zvláštnym spôsobom pripojené. Ten les je niekedy naozaj mocný čarodej, ale toto je nádherný hríb bronzový a musím vám, ľudia, povedať, že ten je pevný ako skala. Toto je naozaj, s týmto hríbom by sa dali rozbíjať orechy. Paráda. Tak dámy a páni, pomaličky sa nám to začína rozbiehať. Máme tu takýto hríb bronzový. Vidíme, že slimáky mu dávajú zabrať. Ale má parádne hrubú stopku. To vlastne takú puknutú, ale je veľmi ťažký. Naozaj niečo z neho rozhodne bude. Ale pozor, není jediný. Tu je ďalší, jeho mladší súrodenec. A ten je v podstate dokonalý. Nechýba mu vôbec nič, ľudia. Pozrite sa. Žiadne slimáky. A podľa všetkého ani žiadne červíky. Ale teda našťastie červivé nie sú tie hryby vôbec. Ani tie, ktoré som našiel doteraz. No ale ľudia, teraz vidím niečo, čo bude naozaj veľká paráda. Aha. Toto je, neviem, či to nebude aj taká dvojica, ale nie, je asi jeden. Ale vidíte, že je taký široký, ako keby, a predstavte si, nakoniec je to dvojica, ale nie taká, ako som si myslel. Lebo ako vidíte, ten hríb je taký široký, že som si vlastne myslel podľa klobúku, že to asi bude nejaká dvojička podľa toho tvaru. A dvojička to síce je, ale iná. Má tu takéhoto malého kamaráta. No a taktiež ešte jedného v podobe pavúka. Takže 4 bronzáčiky na jednom mieste. A mňa to naozaj začína baviť. Tak dnes som zatiaľ veľký dubák nenašiel, no a zdá sa, že tak skoro ani nenájdem. Máme tu ďalšie kúsky, ale ďalších len takýchto malých štuplíkov. Ono je po víkende, takže no toto je ešte lokalita, ktorá je celkom dostupná. Chodí sem celkom dosť ľudí, nie je to nejaké úplne zašité. Ale pozrite sa na týchto krásavcov, ľudia. Tí sú naozaj nádherní. Toto je krása. Pozrite aj s týmto. Malé dubáčiky. O to krajšie. Naozaj. Nádherné kúsky. Je to veľká radosť po tak dlhom čase. Ja verím, že rozhodne nie sú posledné dnes. Tak teraz znova som asi 20 minút, snáď aj pol hodinu behal po lese bez úlovku. Ale teraz sa to zmenilo. A pozrite sa. A nebude len jeden. Tu máme prvý. Je to hríb bronzový.
naozaj tieto hryby zbožňujem. To ich sfarbenie, ten klobúk, to je niečo výnimočné. Pozerajte, takýto krásny malý kúsok. Kúsok ďalej od neho. Máme trošku väčší. A pozrite sa, ako zaujímavo vyrastá zo zeme. Jo, a ten je vyžratý. Ten tu má obyvateľa. Nevadí, odreže sa stopka. On vyzerá, ako keby bol vykopnutý. Ale on je pevne v zemi. Už nie. Ale to vôbec nevadí. Takýto kúsok. No a ešte nás čaká ten najväčší. Pozrite sa. To má takto zvláštne oddelenú stopku. A tu vedľa neho ďalší hríbik, alebo teda húba nejaká. No ale nás zaujíma tento kúsok. A ten je naozaj pekný. Pozrite na ten klobúk. Ľudia, to sfarbenie hríbom, hríbov bronzových je naozaj špecifické, výnimočné a ja sa na ne veľmi rád pozerám. To je krásny, pevný hríb. Rovnako ako aj tieto dva. Tak, teraz momentálne vidím niečo, čo bude doposiaľ najväčší úlovok dnešného dňa. A je to tento. Pozrite, z takého kopčeku vylieza. A pozrite sa na ňo. Adba! To je dokonca dvojica hrívo bronzových. Ale pozrite sa na ten kúsok. Aj tento jeho malý kamarát je tiež nádherný. Inak tá zem, ona je navonok suchá, ale hneď ako idete kúsok hlbšie, tak už je vlastne mokrá. Takže stále tie hríby, aj keď navonok je sucho, tak stále majú čo hrázť, ale pozrite sa na tú nádheru. A toto si aj jem odfotík, ľudia. Takže trhanie vám ukážem za chvíľu. Tak máme tu trhanie a na to sa veľmi teším. Pozrite sa na tú nádheru, ľudia. To je krása. Pozrite sa. Ľudia, to je skala. To není hríb, to je skala. Strašne ťažké. Na to, on je síce veľký, ale zase není nejaký gigantický, ale je strašne pevný. Strašne ťažký. To je neskutočná kvalita. Pozrite sa na to sfarbenie. Pozrite sa na tú krásnu bielu farbu. To je čistá dokonalosť, ľudia. Tak to je krása. Jednoznačne najlepší úlovok doposiaľ dnešného dňa. Čistá fantázia. Tak ľudia moji, konečne sa začína dariť. Pozrite sa, tu máme takéhoto malého drobca. Ale je už dostatočný na to, aby som ho vytiahol. Tu o kúsok ďalej máme ďalší. Taký menší kúsok. Tuto vyššie máme ďalší kúsok. Ten už má celkom dobrú veľkosť. Keď stále je to taký menší dubák. No ale stále pozerám, že mi tu niekde som stratil klobúk z tohto. Ale v každom prípade ja ho potom nájdem. Už ho mám. Ale idem vám ukázať niečo, čo ma naozaj veľmi potešilo. Pozrite sa na toto, ľudia. Pozrite sa na túto trojicu, krásnu trojicu hríbov bronzových. Tie sú naozaj úžasné. No sú také v tej zemi zakorenené intenzívne. Pozerajte sa na to. To je nádherná trojička.
Krása, ľudia. Toto je jedna nádhera. Paráda, konečne v lese. A konečne s týmito nádhernými dubáčikmi. Skvelé. Tak dámy a páni, znovu po dlhej dobe chodenia bez úlovku. Ale ako vidíte, zmenil som typ lesa. Už nie som v lese dubovom, ale v lese bukovom. A v lese bukovom zvyknú rásť tie práve jesenné dubáky. No a asi netočím toto video len tak náhodou. Pozrite sa na toto spolu so mňou. Hríb smrekový. A vedľa neho ďalší. Pozerajte sa na túto parádu, ľudia. Krásne schované pod listím. Je tu dokonca stočený dole aj slimák. A takéto dva hryby smrekové v tejto lokalite nezvyknú nachádzať. Ale pozor. A všimnite si to sfarbenie. Aké majú sa také bledé. A tu hore vyššie máme ďalší hryb smrekový. A ten má ten klobúk iný. Taký tmavší. A pozrite sa len na tohto krásavca. Ľudia, toto sú tie práve jesenné hríby. Dokonca tu má aj takéhoto malého kamaráta. Toho bude škoda. Asi ho budem musieť vytrhnúť nejak spolu s ním. Neviem, či sa to bude dať oddeliť. Ale pozrite sa na to. Neskutočne pevný. Tie jesenné hríby sú naozaj ako skala. V tých chladných podmienkach sú tie hríby naozaj neskutočne kvalitné. A každý skúsený hubár vie, že chodík do lesa na jeseň, pokiaľ sú aspoň aké také podmienky, tak to je úplne špecifická radosť, ktorú v lete nezažijete. Paráda. Takže môj dnešný výlet do lesa za hubami je pomaly na konci. No a tu mám môj dnešný úlovok. Ako môžete vidieť, tak sú tam dubáky. A teda konkrétne sú tam aj hryby dubové, aj hryby bronzové. A dokonca som našiel aj nejaké hryby smrekové. No a taktiež tu máme ešte pár bedlí a hlivu. Takže s dnešným lesným výjazdom som celkom spokojný. Tých dubákov, ako vidíte, tak nie je úplne najviac. Ale bohužiaľ, no je už dosť chladno. Naozaj tá jeseň prišla z hurta. Boli horúčavy. Zrazu sa ochladilo o 20 stupňov. A teraz tie teploty nie sú úplne najvyššie. Takže nejde to už možno tak, ako by to išlo v auguste, povedzme, alebo na začiatku septembra, keby tá sezóna začala skôr. Ale ja ešte určite pôjdem pozrieť aj iné lokality, aby som sa presvedčil, či možno v iných kopcoch nejaké jesenné hryby nepôjdu viac, ale v každom prípade som spokojný. Hryby sú veľmi zdravé, naozaj veľmi len zriedkavo sa nájde nejaká červivosť. Sú naozaj pevné, ťažké, takže paráda. Aj tá trocha hlivy potešila. Bedlí tu u mňa veľa nerastie. Tých bolo úplne minimum, ako môžete vidieť, kdežto v niektorých iných lokalitách rastú najviac práve bedle a zase tam nemajú dubáky, takže je to rôznorodé. Takto je to u mňa a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte pekne. Tu ešte slnko, ktoré už svieti celkom z uhlu. A takto osvecuje tento nádherný les. Majte sa pekne, dovidenia.